Dnešnou milou hostkou podcastu Zlaté slnko je kráľovna maku a tiež výherkyňa z roku 2022 našej súťaže Zlaté slnko, Janka Pémová. Vítaj, Janka. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, je mi cťou. A keď hovoríš rok 2022, tak to sú 4 roky. No. To je strašne dlhý čas. Ako si na to spomínaš? Ako vlastne si prišla na Zlaté slnko? Alebo Zlaté slnko prišlo k tebe? Počula som o Zlatom slnku. Bolo nám načrtnuté, že sa chystá takáto súťaž. To bol prvý ročník. To bol prvý alebo nultý. No, tak, áno. Tak. A poviem úprimne, veľmi som sa potešila kvôli tomu, že konečne sa niekto venuje aj tým farmárom, tým ľuďom, pod ktorými sa rodia tie potraviny, alebo sa pestujú, chovajú tie zvieratka, tak ja som to prijala veľmi, veľmi pozitívne, že nechcem hovoriť, že by sme boli celebrity alebo dačo, ale že niekomu záleží na našej práci. Áno, a nielen na tej práci, ale aj na tých príbehoch za ňou a zároveň teda na tých produktoch samotných, ktoré sú výnimočné. Vo vašom prípade to bola Pemakovica kráľovská. Áno. Je to ovocný destilát s makom, percentuálne vyjadrenie 42%. Vždy sa ma na to pýtajú a v podstate každý sa pýta, prvou otázkou je, z čoho je pripravená, z akého ovocia. A my musíme povedať, že je to tajomstvo. Takže je to veľmi dobrá vec, lebo okolo toho sa rozvinie dialóg a začneme komunikovať a každý si povie ten svoj názor, takže už máme aj príbeh okolo Pemakovice. Vznikal v podstate tak, že my sme mali už niektoré produkty z maku, o ktorých si budeme neskôr hovoriť a manžel povedal, že potrebuje niečo chlapské, pretože keď ide k chlapom na návštevu, tak nemá čo zobrať, nebude stále mydlá brať, áno. Tak hovorí, on má predstavu, že to má byť destilát. Vybav to. Dobre. Tak sme našli miestnu pálenicu, ktorí majú skúsenosti s pálením rôznorodých ovocí a iných vecí. A dali sme im túto vec, zhostili sa toho a pamätám si, keď som bola na koštovke prvýkrát, tak skutočne to bolo, ako keby som jedla štrúdlu v tekutej forme, ako keby som pila štrúdlu. Potom ten odborník, ktorý sa tomu venuje, povedal, zoberte si to a chutnajte to každý týždeň. Hovorím, no, my, čo sme nepili ovocné destiláty, teraz budeme chutnať. A každý týždeň v podstate sa to menilo. A došli sme na to, bola to 50-ka vtedy, áno, čo sme chutnali. Že tú prvú, že potrebujeme znížiť množstvo alkoholu a takto vznikla 42, ktorá je taká ustálená, naozaj tam pozadí cítiť ten mak a je to takým našim miláčikom, pretože ako som viackrát spomenula, keď chceme niekomu vyraziť dých alebo poistky, tak prídem Pemakovica. Je pravda, musím povedať, ochutnala som a naozaj tam je cítiť mak a ja ako milovník maku, teda nie som úplne milovník tvrdého alkoholu, ale toto je niečo, čo je treba ochutnať, lebo je to veľmi zaujímavé. Vždy záleží pri ovocnom destiláte aj na kvalite ovocia, z ktorej je to pálené. Myslím si, že dobre vypálená pálenka nie je na zahodenie. Presne tak. Inak, čo sa týka tohto typu alkoholu, tak to je podľa mňa celkom kuriozita. Už som sa, myslím, raz ťa pýtala, že či viete o tom, že či ešte niekde inde v Európe alebo vo svete sa niečo podobné vyrába? Robili sme si prieskum, samozrejme, ako každá firma, keď chce niečo zaviesť nového, tak si spraví prieskum. Ten prieskum bol len na internetových stránkach prebiehal. Našli sme v Rakúsku, ale to bol tiež gin, ktorý bol priehľadnej farby. Ostatné sú väčšinou prifarbované vo forme likérov a väčšinou aj aromatizované. Takže my tam nedávame žiadnu arómu, je tam skutočný mak. Ako si spomínaš na to víťazstvo potom v tej súťaži? Naozaj to Zlaté slnko je práve o tých remeselných výrobcoch, ktorí to robia tak poctivo, s láskou a povedala by som, že s celým svojím srdcom. Určite vo vašom prípade to je pravda? Ja si to pamätám doteraz veľmi, veľmi presne. Bolo to v krásnej budove zrekonštruovanej a to miesto samotné
Ja mám strašne rada staré veci, historické zákutia, tak pre mňa to bolo také, že áno, sem patrím a poviem úprimne, že v kútiku duše som niekde dúfala, že čo by bolo, keby tento destilát vyhral, ale vždy som tak na tom, že pomaly, musia to oceniť iní, to, že mne to chutí, ešte nemusí chutiť iným, ale veľmi, veľmi sme sa potešili, poviem úprimne, aj s manželom, on sa veľmi tešil, že ten jeho výmysel v podstate, jeho nápad ocenili aj iní a teší nás naozaj dodnes, takže veľmi radi ponúkame, dávame ochutnávať, keď sme aj na rôznych trhoch a podobne. Keď za ideou na víťazný produkt zo Zlatého slnka stál tvoj muž, Balint, ktorý tu dnes mal byť s nami, ale bohužiaľ sa nepodarilo mu prísť. Kto stál za myšlienkou vo vašom prípade začať sa venovať pestovaniu maku? Bolo to spoločná idea, alebo kto s tým prišiel ako prvý? Začala by som tak od začiatku. My sme skončení poľnohospodári na univerzite v Nitre. Ja som ako záhradníčka, manžel ako ekonóm, ale už v rámci školy on obrábal polia, už si vybavil svoje SHR, takže bol súkromne hospodáriacím roľníkom. V podstate to ESO mal v rukách on, keďže on bol zamestnaný aj v nedalekom družstve, kde mal na starosti 6000 hektárov a tam pestovali mak. A veľmi sa mu to zapáčilo, tá plodina samotná, ten jej vývoj, jeho úžitky, využitie. A v podstate to aplikoval aj doma, keďže sme mali, nepamätám tedy koľko hektárov, zasial to a veľmi sa z toho teší, lebo väčšinou, keď niečo skúšate na prvý šup, tak sa vám to ukáže v plnej paráde. A to bola taká paráda, si predstavte, že my za svojím dvorom máme naše pozemky a ono to zakvitlo na fialovo. Vyzeralo to ako zamatová fialová látka a každý sa tam zastavoval. Ja som sa len bála, aby tam nejaká nehoda nebola a proste očarujúca rastlina. O tej rastline by sa dalo veľa rozprávať, pretože mnohé veci ešte stále nie sú doskúmané u maku. Ako napríklad? Ako napríklad, že alkaloidy sa ako vyvíjajú v tej rastline od malej rastlinky až po väčšiu. Hej? Že ako, ktorý alkaloid tam prevažuje a podobne. Mak je pre nás, pre Slovákov celkom, ako by som povedala, typická plodina. Je to niečo, čo nedávno sme mali v podcaste Paliho Sekerku a on rozprával napríklad pre Francúzov je celkom taká kuriozita. A nie len pre Francúzov, a myslím si, že sa nájde veľa krajín vo svete, kde vlastne vôbec netušia, čo to je ten mak. Čím si vás získal? Mňa si získal samozrejme tým, že ja som to už od malička, aj s mojím manželom, nás to asi aj spojilo nejakým spôsobom. My ho milujeme už od malička a každému poviem, že keď sa moja babka spýtala, že Janinka, čo ti mám pripraviť, babka makové slíže, tak vždy som hneď mala prestreté, pretože u nás doma, keď sme žili aj so starými rodičmi, tak babka mala ručne všetko pripravené, slíže a hneď boli na stole. Takže na tom sme vyrastali. Vyrastali sme na všetkých domácich produktoch, či je to aj chlieb a podobne. A veľmi si to vážim, že som mohla mať takéto detstvo. Čo sa týka maku, tak aby sme išli hlbšie, Maxima získal samozrejme s tým svojim kvetom, s tým kvitnutím. Keďže ja som ako záhradnička aj pestujem trvalky, tak som sa do ňoho zalúbila a teraz už máme aj iné druhy, pretože ten, ktorý je používaný na jedlo, hej, to je Papaver somniferum a my používame ešte ďalšie, napríklad mak východný, hej, ten sa sadí do záhradiek a má rôzne farby, takže je veľmi variabilný a dobre znáša sucho napríklad. Teraz by sa to mohlo použiť v týchto podmienkach.
Keďže máme najsuchší Takže rok. u mňa to bola samozrejme ako jedlo, pre jedlo a samozrejme po druhé pre ten kvet, Áno. ktorý zvykneme aj zbierať a sušiť. A potom ho využívame v rámci rôznych vecí, napríklad do našich mydiel. Ja som veľký milovník maku. Celé moje detstvo tiež bolo o maku, čiže vrúci vzťah k tejto plodine mám. A napriek tomu sa mi stalo pred 2 rokmi, keď som išla prvýkrát na trhy sa pozrieť a ochutnala som tvoje štrúdle, zistila som, že zrazu, že tam nie sú len také štrúdle, ako poznám, ale sú tam štrúdle, ktoré majú farbu bielu, ktoré majú farbu hnedú, nazvieme to hnedú, je to ten biely a okrový mak. A zistila som, že mne ten biely dokonca chutí viac. Ako ste sa dostali k tomu, že teda chcete vyskúšať aj iné odrody? Máme tu nejakú tradíciu? Vieš o tom niečo porozprávať? Už si načrtla, že ten mak v našej kultúre má dlhodobú tradíciu. Samozrejme, najviac poznaným je ten modrý mak, teda modrý alebo sivej, alebo čierny, alebo kto ho ako nazýva. Má svoje vlastnosti, je známy svojím vysokým obsahom vápnika, ďalších minerálov, kyseliny linolovej, vitamínu E a tak ďalej. Na Slovensku vo severnejších oblastiach poznali biely mak a ľudia sa pýtajú, že prečo biely, že prečo máme biely. Tak keď chcem zasrandovať, tak im poviem, že v Save som ho vyprala. Tak príroda má pre nás veľmi veľa prekvapení, takže mohla to byť krajová odroda, to znamená, že niekde v prírode sa vyskytovala, niekto ju našiel. Ja len predpokladám, že takto to mohlo byť. A ďalej sa to prešľachtilo a na Slovensku šľachtiteľský ústav spravil veľmi veľa práce. Takže ten biely mak bol vhodný pre tie severné časti Slovenska, kde je chladnejšie, viac vlahy a nahrádzali týmto bielým makom orechy, pretože orechy sú zase teplomilné. A je to veľmi dobre vymyslené kvôli tomu, že tie deti, ktoré nemôžu modrý mak, tak sa zomelej biely a že to je orechové. No. Akože nemôžu, že nechcú, alebo myslíš? Nechcú, niekto má proti tomu, proste bojí sa toho maku, hej, alebo deťúrence, že čo to je za farbu, tak deti majú rôzne takéto. Nepoznám. Nie, to ja poznám. Tak skúste biely, pomelte a bude si myslieť, že to je orech. Som bola svedkom toho, ako prišla k tebe pani a chcela tú štrúdlu, tú orechovú. Áno, a ja, že to je maková. A to bola vlastne tá okrová. A je tam naozaj, ten chuťový profil je iný. Aj pri tom okrovom maku, aj pri tom bielom maku. A ty si ho chutnala. Áno. A v skutočnosti naozaj stále som prekvapená, že mne naozaj tieto premenia nové kvázi odrody, chutia mi viac. Ty si sa kedy s nimi prvýkrát stretla? S bielým makom som sa stretla už v podstate hneď na začiatku, pretože na Slovensku sa za to pestovaniu maku venujú viacerí farmári. Napríklad veľkú prácu v popularizácii bieleho maku spravila pani Čechovičová, ktorá je z Cífera. A v podstate, keď začnete po niečom študovať, tak vždy sa viac zakopete hlbšie a hlbšie a potom prichádzajú tie informácie. No a taktiež ten okrový mak. Ten okrový mak je úplne chuťovo niekde inde. Aj kvety má veľmi romantické, tak lososové. V podstate každá kvitne inou farbou aj kvetu. Inak chutí, má trošku iné zloženie, teda energetickú hodnotu, iný pomer látok. Takže áno, je medzi nimi rozdiel, nielen v farbe, ale aj v tých hodnotách. Napríklad sme boli prezentovať cez Slow Food Pressburg náš trh Karva v Turíne pred 2 rokmi a keď sme dávali chutnať Talianom, tak vyslovene vyhrával okrový mak, pretože im pripomínal liesky. Aha. Napríklad. Neskôr pripomína slnečnicové semienka,
ale im Áno. skôr tie lieskovce. Zaujímavé. A ktorý má najviac, dajme tomu, toho, čo sa vlastne hovorí, že mak má 7-násobne viac vápnika než mlieko? Neviem, či som správne tú hodnotu povedala. Hovoria, že 12 krát. 12 krát. Biely mak ho má viac. Uh-huh. Biely mak aj okrový mak má menšiu úrodovosť. Aha, takže tak. Má menšiu úrodu. Hej, z 1 hektára človek nepozbiera 12 metrákov alebo tonu a 2, ale o moc menej toho vie pozbierať, takže my stále hovoríme, že v tom semiačku sa to koncentruje. Tie nejaké vaše očakávania, čo ste, s čím ste do toho šli, do toho pestovania maku, tak za tie roky, koľko rokov už teraz sa tomu venujete? 10 rokov to predávame pod značkou PEMAK, ktorú sme si založili teda v roku 2015, ale predtým sme už mali skúsenosti hruba od 2008. A naplnilo to vaše očakávania, alebo predčilo? Je to stále výzva. Mak je veľmi zaujímavá rastlina, kto sa s ňou raz stretne, alebo povie, že už ju nechcem, alebo je to pre neho láska na celý život. Každý rok je iný. My sme prešli takým prerodom. Volakedy sme začali s farmaceutickým makom. To znamená, že sme pestovali mak pre farmaceutický priemysel na alkaloidy. Takže to boli vysokoalkaloidné druhy. To znamená, že mak je liečivo, ale patrí medzi omamné, teda museli sme robiť aj na omamné látky testy. Ako si spomenula, že každý rok je to inak s tým makom. Čo to znamená? Každý rok je to inak. Všetko záleží od priebehu počasia, kde zasadíme ten mak, či mu to vyhovuje, nevyhovuje a je veľmi, veľmi náročný na prípravu pôdy. To znamená, že tam musí byť naozaj on je taký puntičkár proste. Predstavte si, že do 1 hektára sejeme 1,5 kila maku, takže to musí byť dokonalé. A tým pádom, že my už máme v ekológii naše pozemky, tak mak v ekológii je veľmi ťažké vypestovať. V konvenčnom poľnohospodárstve je to zvládnuté, sú na to metodiky, Češi stvorili svoje metodiky na pestovanie, ale v ekologickom hospodárstve to ešte nie je. Takže sa snažíme všetko robiť preto, aby tá rastlina dostala teda maximum, čo my vieme z tej prírody dať. Nemôžeme používať chémiu, nemôžeme používať priemyselné hnojiva, takže hľadáme riešenia v tej prírode a skúšame. Čo sa vám tak osvedčilo? Alebo čo bolo také možno, že prelomové, keď ste objavili, vyskúšali? Prelomové skôr trošku tak negatívne. Poprvé, že dá sa to vypestovať ekologicky. Nepoznám na Slovensku niekoho, kto by ekologicky pestoval. V Čechách je pár dobrodruhov. Samozrejme, treba tam zvládnuť tú burinu, potom škodcov a choroby. A tak skúšame rôzne odrody, v rôznych obdobiach siať, aby si tie chrobáčiky ten mak nenašli, v tom období, keby to neočakávali. Takže snažíme sa trošku tú prírodu, že rozmýšľať hlavou tej prírody, hej? Že o krok vpred. O krok vpred, ale k tomu treba veľké znalosti a skúšať. Áno. A vy napriek tomu teda, že máte v názve firmy aj kráľovstvo maku, tak to Slovensko, aj keď je to naša veľmi typická plodina, tak nie sme asi my úplne, že maková veľmoc sme. Myslím, že sme až na nejakom... Správne, nie sme maková veľmoc. Makovou veľmocou je Česká republika, ale v podstate nie si ďaleko inak od pravdy, keď si takto spomeniem, pretože šľachtenie hlavne u nás prebiehalo v minulosti. Okay. My sme mali veľmi dobré odrody maku. V podstate dnes už je tam v tom taký menší zádrhel, že tie maky majú vyšší obsah alkaloidov, preto siahame už my teraz po rakúskych odrodách,
ktoré majú veľmi nízky obsah alkaloidov. To znamená, že meria sa morfín a kodeín. Naše maky si dávame po každom zbere, sa robia rozbory na tie parametre, ktoré sú zadané a v podstate sú bezpečné. Spomenula som si na také, že kedysi sa hovorilo, že keď deti veľa plakali a mami alebo babky chceli mať pokoj, tak vlastne im robili makové odvary. Tak, áno. Tí asi nerobili predtým rozbory alkaloidov. No, nemali možnosť, áno. A stali sa rôzne situácie, keď teda, alebo do toho dali viac, alebo neviem, ako sa to pripravilo, poviem, doteraz neviem, či sa to robilo z tých suchých makovíc, alebo zo zelených, nemám o tom šajnu. A áno, naši starí rodičia to poznali. Keď chceli robiť, tak potrebovali pokoj. Áno. Dnes už sme trošku niekde inde, ale zároveň aj vy, okrem maku, zrejme máte kapacitu sa venovať aj ďalším veciam, pretože ako som počula tých aktivít, ktorým ste sa začali venovať, aj plodinám, ty už si načetla, že ty sa venuješ aj tomu, čo si vyštudovala. Ano. Tak povedz nám, že aké ďalšie plodiny vás pokúšajú a snažíte sa s nimi pohrávať. Áno, pokúša nás veľa plodín v ekologickom hospodárstve, poľnohospodárstve. Novou výzvou sú strukoviny, pretože oni v podstate aj obohacujú dusík naše pôdy. A napríklad v osevnom postupe okrem maku máme strukoviny, ako je aj cícer, hrách, šošovica, červená šošovica, fazulu sme skúšali. Takže sa toho veľmi teším tomu, pretože aj doma potom budem mať zásobárňu týchto dobrôt a všetko je to v biokvalite. Okrem toho skúšali sme rastcu. Rastcu veľmi rada používam. Máme už prvú úrodu a je neuveriteľná. Takže skúšali sme z toho pripravovať olej a to je ekrazit, ten olej. Samozrejme, okrem týchto plodín, ktoré som spomenula, máme v osevnom postupe kukuricu, soju a ďalšie novšie plodiny. Ja teda možno, že mám skreslené predstavy, ale ja si stále predstavím ľudí, ktorí sa venujú poľnohospodárskym činnostiam ako tým, ktorí ráno odídu a keď ešte len pomaly svitá a vrátia sa, keď už pomaly zachádza to slnko. Ako to je u vás doma? Takto. Presne takto. A nepoznáme sobotu ani nedeľu. Keď treba zavlažovať, sa musí zavlažovať, lebo potom z tej plodiny nič nebude, ako aj v poslednom čase, že neprší, tak teraz sa veľmi, veľmi otáčame smerom hore, že teda kedy príde ten správny čas. Ale zase sa to kompenzuje tým, že naša psychika je celkom, myslím, v poriadku tým, že nesedíme stále pri tom počítači. Samozrejme aj pri počítači sedíme, ale je to v takej rovnováhe. A to je podľa mňa veľmi dôležité, aby človek bol v rovnováhe a robil tie činnosti v rovnováhe. A tá príroda vám naozaj ukazuje mnohokrát také veci, ktoré vašu dušu obohatia. Obyčajné veci. Vidíte zvieratka, divé zvieratka alebo nejaké pohľady, priehľady v prírode. Kto to pozná, tak preto aj vytrváva v tom poľnohospodárstve. To je taká sloboda. Áno, to je jedna z vecí, o ktorých, keď sa veľakrát rozprávame, tak to poľnohospodárstvo ako keby bolo považované za niečo, aké nájsť to správne slovo, že to je niečo podradné, ale pritom presne ako asi tí ľudia, ktorí pracujú aj tými rukami a sú v tej prírode, tak sú viac tak v prítomnosti. Zdravý sedliacky rozum. Presne. Prečo sa to hovorí? Tak tých pár 10 ročí to zmenilo tento pohľad a je to veľká, veľká škoda, pretože to jedlo je základ v živote človeka. Ja som si už aj
vystávala to slovo jedlo, že jedlo, je jesť. Ečko je energia, ktorú treba dať do toho, aby sa to vyprodukovalo. Dčko je to dedičstvo, čo sme dostali, s čím vieme narábať. Lko je tá lokálnosť, že kedy tí ľudia jedli to, čo bolo v tom ich okolí. V regióne. A k tomu prispôsobovali svoj jedálny lístok a originalita. Každé to jedlo, čo položíte, každý deň na ten stôl, je originálny, keď je čerstvo spravený. Lebo tie suroviny máte vždy iné, vždy niečo alebo iná ruka ich pripraví. Takže to jedlo má veľké poslanie a myslím si, že ľudia, kým je toho dostatok, si to neuvedomujú. A veľa sa aj vyhadzuje a nehľadajú sa nejaké iné spôsoby, ako znova využiť, napríklad pre zvieratka, alebo skompostovať a teda. Ale proste podľa mňa by to mali vychovať v škole, tú úctu k jedlu. Určite. Základ gramotnosti. Myslím si, že by sme sa do budúcnosti potom by sme predišli tomu, že by boli naše nemocnice preťažené, pretože to jedlo súvisí aj so zdravím. Okrem iného. Áno. Janka, ty okrem iného sa venuješ aj práci, už si spomenula, náš trh Karva. Áno. Je to trh, ktorý je prepojený s hnutím Slow Food, zároveň je to o komunite. Ako si sa ty k tomu dostala a čo to pre teba znamená? Určite akože minimálne jedenkrát mesačne trh, ale čo okrem toho to pre teba? Ja by som sa vrátila k tým celkom začiatkom, že ako som sa dostala teda k pojmu, že slow food. Áno. Tie energie, ktoré sú na jednej hladine, sa vždy nájdu nejakým spôsobom. A my sme sa tak stretli s Petrou Molnárovou, ktorá je zakladateľkou a líderkou Slow Food Pressburg. Sme sa aj veľa rozprávali, aj stretávali na rôznych akciách. A v roku 2023 prišiel z Kravian od jedného farmára taký prvotný nástrel, že čo keby to bolo v Kravanoch, taký trh, ktorý je v podstate platformou Slow Food Pressburg, cez ktoré môžu predávať trhovníci, v podstate nám ukazuje cestu, ako to máme robiť, podľa čoho sa máme riadiť. A slovo dalo slovo, dali sme sa dokopy, ktorí sme sa poznali, v podstate sme už robili tú slow food kvalitu, všetci sme boli v ekologickom poľnohospodárstve a tak sa vytvoril prvý trh. Našli sme krásne miesto v Kravanoch nad Dunajom za podpory pána starostu Gábora Duku. Veľmi sa tešil a spravil všetko preto, aby tam dotiahol v podstate, aby sa ten trh tam mohol uskutočniť. A od júla 2023 až doteraz sa tieto trhy konajú raz mesačne, kde sa stretáva naša komunita predajcov, zvykneme si pozývať hostí a veľmi veľa nám teda tam v tom pomohla Petra Molnárová, ktorá bola mentorkou tých našich trhov vedľa Dunaja v krásnom prostredí. Naozaj, že je to jedinečné miesto tak blízko k Dunaju byť. A voda, Dunaj, to sme sa rovná ryby, takže snažíme sa pripravovať tam rôzne druhy rýb a na rôzne spôsoby edukovať ľudí, takže teraz to bude týmto smerom fokusované. Takže ja pozývam všetkých, ktorí si chcú svoju sobotu obzvláštniť niečím, doniesť dobrú náladu, či poprípadne deky, košíky, rodiny a môžeme sa porozprávať, možno sa porozprávať so svojím farmárom alebo viesť nejaké dialógy, takže srdečne pozývam. Mne ešte zišlo na že čo je veľmi pekné v rámci týchto slow food trhov a u vás to je veľmi cítiť, je tá spolupráca. Že vlastne u teba si kúpim štrúdlu neskutočnú a hneď vedľa teba je pán medár, včelár, áno, ktorý predáva svoj med, v ktorom je tvoj mak.
a tak ďalej, že tých spoluprác tam je veľmi veľa. A ako to funguje, že kto koho oslovuje? Ten, kto má tú ideu, že chce niečo začať také vyrábať, alebo to máte niekde, že si idete sadnúť spolu a tam vymýšľate, že aký nový produkt? Myslím si, že to je také prirodzené, že človek tak sedí, pozerá a naraz mu, toto by sme vyskúšali. To môže byť príjemné spojenie. Napríklad v zimnom období skúšali s farmou Góra makovú salámu, myslím. To by som rada ochutnala. To ako, áno. Bolo to zaujímavé, ešte tam niečo pridali, teraz si nespomeniem čo. Ale mohlo to byť zaujímavé. Alebo napríklad makový olej pridať do ich pašteky, aj to sme skúšali. Takže niekedy prídu, teda sa zrodia na svet také veci, ktoré človek by si ani v sne nevymyslel, ale to je tým, že sa naladíte a že toto by mohlo fungovať. Mňa zaujíma, ako vnímajú vaše deti to, že sú súčasťou takejto farmárskej rodiny. Predsa len sú dievčatá v takom veku, kedy možno, že majú aj iné záujmy. A tu mama ich ťahá na trhy, že poďte nám pomôcť predávať. Je to striedavo oblačno, teda slnečno oblačno. Verím tomu, že to nemajú ľahké, pretože svet mladých je už o inom, ako bol volakedy náš, ktorý naozaj bol v tej záhrade so starými rodičmi. Ale tá staršia to celkom dobre chápe, tá mladšia sa ešte má čo učiť, ale poctivo vždy prídu, pomáhajú, vyložia sa a vedia o tých produktoch rozprávať. A myslím si, že tam sa aj radi stretávajú potom s tými ľuďmi. Takže dole klobúk. Netreba sa toho báť, treba mladých zobrať priamo, ich hodiť do tej vody, nech sa to naučia, lebo nemajú potom inú možnosť. My rodičia im musíme ukázať, možno kade vedie tá správna cesta. Dávam taký otáznik. Áno, tu už si spomínala, že vlastne ono síce je to o veľa odriekaní, je to náročné časovo, energicky, možno aj finančne, podľa toho, aké je počasie a iné vrtochy, ktoré prichádzajú do cesty. Ale na tom konci dňa je to, čo ťaženie ďalej. Áno. Napríklad, keď skončia naše trhy, niekedy je dobre si tam sadnúť, keď je tak pekné počasie, dať si kávičku, porozprávať sa, čo budeme nové robiť, ako by sme to mohli lepšie robiť. A tá komunita je o tom, že nech príde s tými nápadmi, nech si navzájom pomáhame, zavoláme si, počuj, v tomto potrebujem pomôcť. To je v tom úžasné, aby ľudia komunikovali. Nezabúdajme, sme ľudia. Nie sme len jedinci, sme vždy, proste človek je komunitný tvor. Tak to by som rada odkázala, že komunikujme, pýtajme sa, učme sa a nenechajme sa s hlúpostiami z tohto sveta zaťažovať. Znovu sa vrátime len k tomu, ako môžeme to povedať, že taká nie dunajská hostina, ale zlaté slnko hostina je pre nás v tom, že si uvedomujeme, tak ako v každej rodine, že keď si ľudia sadnú k tomu stolu, tak to jedlo ich spája. Áno, jedlo nie je len jedlo, je to spájadlo, je to dedičstvo a v tom jedle je veľmi veľa napísaného. Takže teším sa na všetky ochutnávky, či už u vás v Kravanoch, alebo tu na dnes Zlaté slnko v Bratislave a ďakujem, že ste nás počúvali, ďakujem, že ty si prijala pozvanie, Janka, prišla si až z Patiniec. Áno, sama dnes, ale tak na budúce dúfam, že aj s manželom. Andrejka, veľmi pekne ďakujem za toto pozvanie, veľmi si to cením a rada ťa vidím opäť v Kravanoch. Ďakujem, že ste nás počúvali. Ak náhodou ste nestihli si počúvnuť niektorú časť alebo pozrieť predchádzajúcich častí Zlatého slnka, tak nás nájdete na YouTube alebo na Spotify. Prajeme vám ešte pekný zvyšok dňa alebo večera, akúkoľvek časť máte dňa. Majte sa krásne.